vážení občani, milí poslanci odbora na 23. zastupitelstva obecného zastupitelstva. Niektorí poslanci ešte prídu, ale ospravedlnili sa Mária Pankovičová, Branislav Baláš, Ľubica Ubrová a hlavná kontrolórka. Zapisovateľku na dnešnom rokovaní bude robiť pani Mária Šimková. Na dnešnom rokovaní sa budeme riadiť programom. Otvorenie, kontrola plnenia uznesení, odpovede na obyvateľov obce. Bod 4 pani kontrolórka stiahla z rokovania, nakoľko je chorá, tak ona si na budúce prednesie tú správu sama. Dovolím si prečítať list, mail, ktorý poslala. Sťahujem z programu rokovania správu o kontrole zákonnosti VZN. Ako som vám už v pondelok pri telefonickom rozhovore spomínala, som chorá. Prosím teda o ospravedlnenie z dnešného obecného zastupiteľstva. Predpokladala som, že to prejde, ale stav sa zhoršuje. Prosím, tlmočte moje ospravedlnenie poslancom. Ďakujem za porozumenie. Potom tu máme jednu žiadosť o odkúpenie časti obecného pozemku, diskusia a záver. Dávam hlasovať, kto je za to, aby sme sa na dnešnom rokovaní riadili prečítaným programom. Ďakujem. Do Národovej komisie navrhujem poslancov pána Kadlica a pána Haleša. Kto je za to, aby títo poslanci pracovali v Národovej komisii? Ďakujem. Za overovateľov zápisníci navrhujem pani Kolárovú a pána Holúbka. Kto je za to, aby títo poslanci pracovali ako overovatelia zápisnice? Ďakujem. Potom poprosím poslancov, aby sme ešte po ukončení nášho rokovania zostali ešte na doriešenie niektorých otázok, aby sme si odpovedali, ja budeme ďalej postupovať z predchádzajúceho rokovania. Takže bude to len chvíľa, ale si nejaké body ujasníme. Ďakujem. Kontrolu plnenia uznesení som vykonala 7. marca. Uznesenie číslo 53 z roku 2016, predĺženie zmluvy uzatvorenej podľa paragrafu 20a zákona číslo 369 z roku 1990 po obecnom triadení o vykonávaní pôsobnosti špeciálneho stavebného úradu pre miestne komunikácie a účelové komunikácie. Obecné zastupiteľstvo Borčom Svetomíre schválilo predĺženie zmluvy o uzatvorenej podľa paragrafu 20a zákona 369 z roku 1990 o vykonávaní pôsobnosti špeciálneho stavebného úradu pre miestne komunikácie a účelové komunikácie. Primátor mesta Senica dodatok číslo 1 podpísal 26. januára 2017. Uznesenie číslo 2 z roku 2017 odpredaj pozemkov na parcele 1026/10 po výmere 169 metrov štvorcových pánovi Petrovi Šikovi. Toto uznesenie vedieme v evidencii. Nakoľko obecné zastupiteľstvo schválilo odpredaj tohoto pozemku o výmere 169 metrov štvorcových za cenu 1,5 eura za 1 meter štvorcových, pán Šiko zatiaľ nepredložil kúpnu zmluvu na podpis. Z kontroly prijatých uznesení navrhuje prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borčom Svetom Jure berie na vedomie kontrolu uznesenia s tým, že v evidencii zostáva uznesenie číslo 2 z roku 2017. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. V mesiaci december sme zrušili 3 uznesenia, kde som uviedla aj dôvody riešenia uznesení. Preverovala som u spoločnosti EnviPak, ako robí osvetu v rámci separovaného zberu. Pracovníčka oddelenia marketingu uviedla, že robia školenie pre učiteľov v rámci spolupráce s odborom školstva a pre iné skupinové školenia v rámci okresov, kde poskytujú materiály a prezentáciu. Pre okres Senica ešte toto školenie nerobili. Vyžiadala som si, že keď budú robiť toto školenie, aby nás kontaktovali. Pani Terezia Eliášová, bytom Borinka, požiadala o odkúpenie časti obecného pozemku. Žiadam o odkúpenie časti obecného pozemku
ktorý je vo vlastníctve obce, vedený na liste vlastníctva číslo 10883 v extravilánej obce. Podľa geometrického plánu číslo 12 roku 2017 vyhotoveného Tomáš Holič geotým prievali ako diel číslo 1 o výmere 35 metrov štvorcových. Táto časť pozemku je súčasťou pozemku, na ktorom je toho času postavená chata, súpisné číslo 206, to je staré číslovanie, evidované na liste vlastníctva 1344 vo vlastníctve Herba Peter Julius. Táto chata však rozmerne s novou výmerou nezodpovedá zápisu v katastri. Vzhľadom na to, že túto chatu chce odkúpiť od pôvodného majiteľa a spolu s ňou i pozemok, ktorý nezodpovedá zápisu v katastri, žiadam odkúpenie časti pozemku, ktorý je zastavaný stavbou chaty podľa spomenutého geometrického plánu. Geometrickým plánom je zameraná skutočná stavba chaty, preto žiadam obecné zastupiteľstvo o schválenie odkúpenia. Na pracovnej porade sme sa s touto žiadosťou zaoberali, čiže poslancom je zrejme, o ktorú chatu ide a o ktorú časť parcely. Navrhujem prijať uznesenie obecné zastupiteľstvo v Horskom Svetom Jure schvaľuje odpredaj pozemku z parcelného čísla 5124/2 k parcelnému číslu 5124/8 vo výmere 35 m štvorcových Terézii Eliášovej za cenu 82,98 eur za meter štvorcový. Prevod nehnuteľnosti je v zmysle zákona číslo 138 z roku 1991 zbierky zmení neskorších predpisov, paragraf 9a, odstavec 8 písmeno b. Zároveň poveruje starostku obce podpísanie kúpno-predajnej zmluvy a návrhu nákladu katastra nehnuteľnosti. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem, zdržal sa. Ďakujem. Dnes som odovzdala projektový zámer na projekt zlepšenie technického vybavenia odborných učení a školskej knižnice základnej škole v obci Borský Svätý Jur v rámci operačného programu Integrovaný regionálny operačný program prioritná os ľahší prístup k efektívnym a kvalitnejším verejným službám. Deadline tohto zámeru je zajtra. Zámer vyhlásilo Ministerstvo pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky. Zatiaľ v tomto zámere sme vypočítavali oprávnené výdavky projektu 168 515,40 a požadovaná výška nenávratných finančných prostriedkov 160 089,63, čiže spoluúčasť obce by bola niečo vyše 8000 eur. A tam čo všetko by sa malo odpovedať? Jedná sa o vybavenie učební, čiže až školskej knižnice. Jedná sa o vybavenie nábytku, učebné pomôcky, proste učebnú IKT, politechnickú učebnú. Vieš čo, toto sú také predpokladané náklady, potom samozrejme cez verejné obstarávanie táto suma bude v podstate iná. A toto je len zámer. Čiže áno, zámer sa bude predkladať okolo niekedy, teda projekt žiadosť o nenávratné finančné prostriedky sa bude predkladať v máji. Čiže prv nám musia schváliť aspoň tento zámer. Okay. 28. januára sme slávnostne vyhodnotili detský bežecký pohár. Opäť bolo konštatované, že toto vyhodnotenie prebehlo na vysokej úrovni. Účastníci, najmä rodičia detí, aj predseda Grand Prix Záhoria, pán Polesňák, veľmi vysoko vyzdvihoval túto akciu. A v rámci Grand Prix Záhoria sme si dali za úlohu viac propagovať súťaž, aktivizovať deti, informovať rodičov, propagovať súťaž v základných školách a v obciach,
Nakoľko beh patrí medzi najlacnejšie športy a prospieva zdraviu. V mesiace február prebiehali ďalšie výročné členské schôdze. 4. februára to prebiehala výročná členská schôdza futbalového klubu. 19. februára mali výročnú členskú schôdzu polovné združenie. 26. februára spolu vyslúžili vojakov. 28. februára bola výročná členská schôdza jednoty dôchodcov Slovenska a 3. marca mal schôdzu dozorný výbor POP jednota. V mesiaci februára sme vyčistili dažďovú kanalizáciu, začali sme s čistením chodníkov a priekop. A 17. februára firma Ladisko odviezla po prvýkrát olej z nášho zberného dvora, kde bolo vyzbieraných 49 kg a fakturovali sme za tento odovzdaný olej 7 eur. Pani Krančoková Anna, katarka z číslo chaty 1026 na Tomkoch, sa obrátila na obecný úrad so žiadosťou o odstránenie stromov, ktoré môžu ohroziť život a majetok spoluvlastníkov chaty. Obrátila sa na nás už po druhýkrát, pretože prvýkrát žiadala o vyrezanie týchto stromov, kde nám doporučila firmu Ladislav Makaj z Považskej Bystrice, ktorý za zrezanie troch borovíc by si účtoval 550 eur. Nakoľko sa mi táto suma zdala veľká, tak sme sa obrátili na firmu Elvik v Malackách, lebo v chatovej oblasti máme viac problematických stromov, ktoré treba zlikvidovať, tak sme chceli túto vec riešiť plošinou, no ale keďže pani Krančokovej sa plošinou nedá dostať bez toho, že by sme jej nepoškodili nejakú vysadenú zeleň, tak zase preverím možnosť Pilčíka, ktorý pracuje vo výškach z Moravského svätého Jana a požiadam o dohodnutie nejakej ceny. Fond na podporu umenia, je to výzva na knižnice, jedná sa o odbornú činnosť knižnic a knižnú infraštruktúru, tu je termín do 15.3. Začali sme pracovať na spracovaní tejto výzvy. Zapojíme sa do výzvy 5.1.1 a vlastne bude sa jednať o vybavenie miestnej knižnice. Nesmie tam ísť o žiadne stavebné práce. Stíha sa to podať? No budeme musieť, hej. Áno, ona tá žiadosť nie je nejak náročná, ale ako proste pracuje sa na tom, hej. A potom vlastne teraz dovolím si informovať poslancov, že vlastne začínajú vychádzať výzvy. A myslím si, že v priebehu pol roka ich vyjde viac, tak potom vás budem priebežne informovať o tom, aké budú a možno na pracovnej porade si stanovíme, do ktorých sa zapojíme. Podala som aj na Envirofond po projekt, ten, ktorý teda akože máme, tak uvidím teda akože, či bude akceptovaný alebo nie, lebo tam je tiež termín do 15.3. A ten projekt ide o zdravotné stredisko, čiže zateplenie a prestrešenie, výmena strechy. Ten, čo sme mali z roku 2015. Myslím, že to je z oficiálneho programu všetko, týmto by som otvorila diskusiu. Ještě není celkom po zimě a ta cesta už je na některých městech vy.
vymletá a jsou tam prostě defekty. Tak či oslovit firmu, která to robila, aby se došla na to pozrieť, či to považuje za, že je to v poriadku, alebo to reklamovat, ale myslím si, že jako hospodáři by se mali na to ještě pozrieť, jak to je. Dobre, ja sa na to pozriem, ja som akože nebola teraz v tejto dobe v tých občinách. My sme tam včera s komisiou sa dali pozrieť, síce na matkovo, ale boli a odpovedal to tomu, máme aj nejaké fotografie potom. Ale rozprávali sme sa o tom detskom ihrisku, s komisiou sme už tomu sadali sadisi dvakrát a ja len tohto týždňa pošlem poslancom to, na čo sme sa dohodli, ale v čom sme dospeli, aby sa potom mohli rozhodnúť podľa toho. Aký plán umiestniť. Umiestnenie a konkrétne aj akože prvky? To je už na voľi poslancov. Tie prvky sú finančne rozdielené a podľa toho, čo budeme chcieť a koľko toho, tak to už sa musí. Ja, čiže ešte sa bude rozhodovať, áno? Musí niekto rozhodovať. Ale nikto nemá, nech sa páči, pán. Ja by som že tá cesta je nová, v podstate už má nejaké poruchy, tak by som sa chcel pýtať, keď zavoláte tú firmu, či by sa nedalo to ukončiť, lebo ja počítam, že behom pol roka tie konce, na konci, tam to len zkrátka vyťahnuté do terénu holého, že či sa tam nedajú tie obrubníky a ukončí to napevno, lebo to za chvíľu tie auta rozbijú, keď hlavne začnú tam jazdiť nejaké nakladiaky, vedie 10 krát a je po ceste. Hlavne to ukončenie. Tam sa to začne už potom napalovať a už to je posudovať. Ja to je ukončenia. Kolmo cez cestu. Kolmo cez cestu, áno. Však to nie je problém. No, tam to sa robí. A takisto na tej krátkej ulici. Tam to je tiež tak čudné ukončenie, také to ničo. No, keď príde poriadny reak, tak v podstate sa vráti podľa späť. Nech sa páči ďalej. Ďalší? Ja som ešte, ak sa ešte môžem vrátiť, viem, že v kultúrnej komisii boli nejaké zmeny, neviem, či by sme nemali odhlasovať tam nové člena. Začali by to jedno, A potom ešte informácia o tom, že Hasičská zbrojnica, tam bude nejaká výzva, o to sa budeme zaujímať, v prípade aj vozidla, pokiaľ budeme spadať do tej kategórie, kde môžeme o to žiadať, tak budeme chceli žiadať o vozidlo. Áno, môžeme sa potom porozprávať, lebo tam je 31.5. Mám to, ten materiál, čo mi Juraj dal, tak ten tu mám, mám ho tu. Tak, potom aj informácia o kanalizácii, neviem, kedy pôjde von. Musíme sa prvom ísť dohodnúť. Čo máš pravda na mesto, že máme tie vysielače? Neviem, či všetci si pozreli ten materiál, lebo ja som to mne preposlala, takže to na pracovnej porade si prejdeme, áno? Dobre, ak nikto nič má do diskusie, ja si dovolím ukončiť dnešné rokovanie obecného zastupiteľstva. Ďakujem všetkým za účasť a prajem všetkým príjemný dobrý večer.